aké výzvy možno prináša manželstvo Slovenky s Američanom? No, on sem chodí, teraz tu je napríklad so mnou v Bratislave. A ja zase chodím tam, keď tu nemusím fyzicky byť, ako promovať film alebo natáčať, tak zase idem tam, lebo kopu práce mám aj také, že môže byť online. Mhm. A takže to tak striedame a je to vlastne veľmi príjemné. Hlavne striedame teda Prahu a New York. Tam máme také dva domovy. No a aké to je byť takto... Lebo nemáte napríklad spoločné referencie, že asi nepozeral aj on Krtečka, keď bol malý, alebo že Majster N mu asi nič nehovorí. Naopak je to akože super vlastne vnímať tie... Že strašne sa ja veľa učím o našej kultúre a on o svojej. Práve cez to, že to nepoznáme, takže si to musíme často vysvetľovať, že čo je čo a čo jak sa myslí. A vlastne z toho človek strašne veľa zistí sám o sebe, o tom, odkiaľ vie, že ja som kopukrát ako narážam na to, že aj nielen, že takéto veci, že aké rozprávky sme pozerali, ale v rámci tej komunikácie, že lebo jedna vec je, že tu hovoríme nejaké vety, ktoré niečo znamenajú, ale potom my tu máme ešte tú ďalšiu komunikáciu, tú neverbálnu a všetké očakávania a čo či myslíme a tak ďalej. Tam už nejde len o jazyk, že čo hovorím, ale vlastne o nejaký set nejakých symbolov, nejakej proste komunikácie, ktorá je proste kultúrne zakorenená. Že napríklad teraz taká ako negatívnejšia vec, že na Slovensku my strašne pasívne, agresívne komunikujeme. Že vlastne očakávame od druhých ľudí, že vedia, čo ja od nich akože chcem, ale nepoviem to, lebo je to neslušné povedať, čo akože chcem. Hej, že sme tak vychovávaní, že hlavne nehovor, že si chceš dať ten keksík, alebo že proste, že ti je teplo. A hej, to sú také blbosti, ale vlastne už od decka akože máme, že hlavne nehovor, keď ti je nejak nekomfortne, musíš to zhltnúť, ale vlastne zároveň sa buduje ten hnev, že ten druhý človek to nevníma, lebo však som spotená, tak čo neotvoríš to okno? Ale vlastne nepoviem to, hej.